Pozrite, našiel som novú vec, iba som, nepodarilo sa mi to, lebo, proste sa mi prerušilo natáčanie, takže, tu, keď je ten NPCčko, toto, potom tu je ten, toto, tak tam sa nachádza nová zbraň, ktorá zatiaľ nejde kúpiť, a ideme si ukázať, že aká to je, a že ja keď tam spadnem, tak vám ju ukážem. Čaute zatiaľ. Jo, padnete proste tu, jo, tu, tam kde je to NPCčko, a ja sa ozvem, ukážem vám, čo to je za SMGčko, typujem, že to bude, takže ja vám to ukážem. Jo, pozrite, ja landujem, prenajem si toto NPCčko. Počkajte, ja si to dám nastaviť, lebo sa mi jednou rukou ťažko hrá. Dobre, mám vás nastavenie. Pozrite, tu pôjdete k Jade, môžete si kúpiť toto, prenajete si ho, áno. Pozrite, SMGčko. Sa myslí, že toto SMGčko, ukáž to zbraň, toto SMGčko, no ale bože. Pozrite, to je SMGčko, čo proste Jade má, toto. To, tak on bolo sa mi zdá, že v chapter 5, ak sa nemýlim, to čo mala tá henta. No daj ešte raz. Ale pozrite, jo. Jo, pôjdete potom normálne sem. Jo. Ja musím mať nejakú pompu. Bože, nemôžem, komu však má healu. Ale kašľam na to. A pôjdete sem do toho černého trhu, I guess. Ja musím nájsť vchod. Ja proste vidíte k tomuto NPCčku. Čakaj, kam ma toto dá? Schválne. Ale takže do tohto tu nechoďte. Idem späť. Nice. Nikde neteleportne. Ale nebudem ja zdržovať, idem tam. Jo. Takže ozvem sa vám, keď tam budem. Jo, a pozrite, normálne na touto pumpou